Čo hovoríš? Dnes sme dostali pozvanie ísť pozrieť tento americký futbal a vyzerá to, že extrémne. To smrdí, jak kdyby sa tam niekto prdol. Však ale tu je aká atmosféra, kámo. To je čistý zážitok, fakt. Určite odporúčam, ak ste ešte neboli na americkom futbale, je to celkom zážitok zažiť a ja si idem zobrať nejaké dobré hranolky. Tiež sa dozvedám niečo nové o tomto športe, pretože sám neviem, aké sú pravidlá, takže celkom halus. A ak sa chcete dobre najesť, tak viete, koho som tu dneska stretol, pozrite sa na to. Takže odporúčam, keď chcete dobré jedlo, tak treba ísť sem. Akože to je slušná maštenica to vidieť takto naživo, ozaj. Fakt klobúk dole, chalani, extrémna makačka. Ideme si teraz sadnúť troška vyššie, aby sme mali lepší výhľad, pretože do toho ešte len dostávam vlastne, aké sú pravidlá a všetko. Nabitý program pre deti, proste rôzne súťaže, ľudia sa im tu venujú. Poď.